No ale aj bez čínskeho horoskopu vieme, že tento rok bude v slovenskej politike určite veselo. Dobroslava Trnku najskôr polícia obvinila zo zneužitia právomoci verejného činiteľa, potom ho zatkla, no po 8 hodinách ho prepustila zase s odôvodnením, že nie je dôvod na väzbu. Rozradostený Dobroš si to po prepustení namieril rovno do krčmy. Videli sme. Zrejme už dopredu vedel, že je čo oslavovať, keďže o pár dní polícia zrušila aj jeho trestné stíhanie. Posledná schôdza Národnej rady bola takisto veselá. Predseda parlamentu Danko najskôr vyhlásil, že nemá dôstojnosť k prezidentke Čaputovej. Dôstojnosť nemal. Potom ho Matovič označil plagátikom, on je ožratý. A napokon Danko oznámil poslancom, aby si nemýlili jeho dobrosť s hlúposťou. On má taký to krásny slovník. Dobrosť. Ale Matovič má v týchto nápisoch, čo tam dal, vážnu konkurenciu, lebo po celom Slovensku sú billboardy, kde je pána Kolára billboardy, kde je nápis Myslím srdcom. A jeden taký veselý človek pod ten nápis Myslím srdcom napísal Sislim mrdcom. Ja som sa zrákla, že niečo iné. Prišmička milá a keď sa to rozšíri, ja to myslím, sa, že ona hovorí, že vyhra. Keď máš strach, hej, takže máš srdce v nohaviciach. Takže ten Kolár má veľký strach. Ale ono niekedy stačí jedno písmenko, keď sa zmení a už je z toho niečo iné. To je jedna moja... Povedz príklad. Idem podať príklad. No. Keď jedna moja kolegyňa poprosila... Pizza? Áno, nie. Poprosila, no dovol. Poprosila známeho významného herca z minulosti Hlinomaza. On bol známy aj tým, že je pekne kresliť. No tak nakreslil a to bolo na filmovom festivale pracujúcich. A on je na taký malý hárok papiera, nakreslil všetky polohy Kamasutry a hore dal nápis Filmový festival prcajúcich. A nie to bolo iné.